Dáme si tichý sliter za chvíľočku. Mám to tu predpripravené. A kde sme to? Včera, pamätáte si včera, my sme sa rozprávali viac menej, mali sme príbeh, čo sa stalo na dlhých dieloch. A kde viac menej bývala Nika s rodičmi. A pamätáte si, čo som spomínal? To je z toho YouTube videa. No dobré, ale... A máš čas aj na Niku, chudníku, keď toľko streamuješ? Evidentne si nevidel môj Instagram. Ver tomu, že čas na ňu mám a plne vynahradzujem to, pokiaľ sa večer až tak nejako nesocializujeme niekde pri telke alebo tak. Mám jasne. Keď si všetko nastavíš tak, ako potrebuješ, tak je to fajn. Daj tam house? Jaký house? Ale príbeh s houseom v pozadí. Nie. A už chápem, bože, ja rozmýšľam, jak úplný idiot, že house, vymyslíte akože štýl hudby house. Nie. Žiaden house nebude. Chat. Žiaden house nebude. Keby sa nemal tú druhú kameru, tak si možno aj leknú. Á, sakra. Kúrnik šopa. Guys. Ale hlavne, keď spíš 4 hodiny, sa dá všetko. To je, že MRS to tomu ver, no. Ja už si dám na jedno otvoru oči a tohle. Hammer, sorry. Humor, hammer. Ťažko povedať. Guys, v každom prípade, ešte raz sme sa rozprávali o tom, čo sa mi stalo na dlháčoch a budeme tým pokračovať. Každý z vás minimálne vďaka Restovi pozná príbeh s paralýzou. So spánkovou paralýzou. Ja som spánkovú paralýzu mal za život asi 10 krát minimálne. Mal som to šťastie na to, že ju mám aktívne a často. Naposledy som ju mal práve tam. Už to je celku dlhá doba, čo som ju nemal. Naposledy som ju mal práve tam. A bola dosť zlá skúsenosť. Väčšinou som to už poznal, viete ako to býva proste jednoducho, väčšinou keď už ju máte tak 2-3 krát, tak viete čo máte očakávať. Nedá sa to nikdy pripraviť, všetko je tu. Všetko je tu proste. Guys, všetko je proste tu. Takže dá sa povedať nejakým spôsobom, že viete sa na to pripraviť časom. Neviete. Keď som sa niečo naučil, mal som 10 krát spánkovú paralýzu minimálne a 10 krát som bol stav úplne v prdeli. Na to sa pripraviť proste nedá. Dobre, toto nebudem počúvať, čaute. Je to proste o tom, že spíte a zrazu sa zobudíte vo vlastnej izbe a vidíte toto. Odpadnem proste, dobrá sa tam, dobrý obrazok sa tam dal. No ale bez srandy, akože sedí to brutálne, pretože spánková paralýza presne takýmto spôsobom vyzerá, keď spíte. Predstavte si, že ležíte v posteli, zobudíte sa vo svojej posteli, vo svojej izbe, vo svojom byte, dome proste. Nemôžete sa pohnúť a toto vidíte. Spánková paralýza je proste... Povieme si ten mytologický príbeh. Spánková paralýza je to, keď sa zobudíte a nemôžete sa pohnúť a okolo seba vidíte fakt, že dosť nechutné veci. Máte strašnú ťažobu na hrudi, počujete pískať okolo seba niečo, proste píska vám v ušiach. A je to proste celé dosť nechutné. A o tom je tá spánková paralýza, že ste paralizovaní. No a povieme si teraz z logického hľadiska, čo to je. Spánková paralýza z vedeckého hľadiska je vec, kedy sa vám zobudí mozog skôr ako telo. Stáva sa to väčšinou z dvoch dôvodov a jedna je, že sa niečo udialo, čo prebralo váš mozog skôr ako telo a vďaka tomu sa nemôžete pohnúť a máte halucinácie. Je to vysvetlené tým, že váš mozog je zo základu paranoický, čiže paranoidný. A všetky tiene a všetko okolo vás pretvára do niečoho nebezpečného. Je to zvláštna reakcia mozgu, ale je to tak, proste má nedostatok kyslíku a hovadiny a jednoducho vytvára okolo vás pocit,
že proste je tam nejaký človek alebo niečo. Je to dosť taká nechutná vec. No a väčšinou sa to stáva, keď spíte na chrbte. Väčšinou sa to stane, keď spíte na chrbte, pretože sa vám príliš unaví hrdlo a vďaka tomu zle dýchate. Vďaka tomu máte nedokysličený mozog a vďaka tomu sa vám zobudí proste skorej mozog ako telo. Takže to je logické vysvetlenie spánkovej paralýzy. A potom ešte samozrejme chýba vám v tele nejaká látka. Nejaká látka vám v tele chýba, klamal by som, keby som povedal aká. Vygooglite si to, proste spánková paralýza vzniká samozrejme z nejakých fyziologických dôvodov. Dá sa veľmi logicky vysvetliť všetko, čo sa deje. Nie je to nič mytologické, je to proste všetko fakt, že fyziologické a dá sa to všetko vysvetliť, čo zažívate. To tlačenie na hrudi, ten piskot, to, že vidíte všelijaké osoby a tak ďalej. Takže preto som v tom úplne skeptický. Ale ešte, že spávam na boku, stillness, to nič nemení na veci. Ja napríklad tiež zaspávam na boku, ale vec sa má tak, že ty sa počas spánku môžeš proste prehodiť na chrbát a vtedy sa to stane. Preto to nie je také časté. Musíte, aby sa vám spánková paralýza nastala, potrebujete naozaj strašne veľa takých aspektov, aby sa spojili. A tie sa tak často nespoja. Preto je to také veľa ľudí to nezažije. Strašne malé percento populácie zažije spánkovú paralýzu, nejak 10%, čiže akože fakt, že málo, keď to tak zoberiete. Guys, tam nejde o to, že vy neviete, kde pozor, vy si uvedomíte, vy neviete, jak spíte. Vy počas toho, čo spíte, keby si dáte kameru do spálne alebo do detskej izby, počas toho, čo spíte, vy sa asi tak 100-krát prehodíte na ľavú stranu, na pravú stranu, na chrbát, na brucho a tak ďalej, vy si ho neuvedomujete. Počas spánku robíte kadečo. Takže tam je veľa aspektov. No a ja som tú spánkovú paralýzu mal raz, alebo aj, nie, minimálne 2-3 krát som ju mal na dlhých dieloch, kde bývala Nika s rodičmi. A teraz si povieme viac menej to na tom nechutné, čo bolo. Takto sa zobudíte. Wow. A teraz strašne svietim. To je... Potrebujeme niečo také tmavšie, chat. Potrebujeme niečo tmavšie, aby som tak nesvietil. To je lepšie. Viete, čím som mal... Väčšina... 99,9% ľudí, ja som asi to 0,1%, zažili spánkovú paralýzu klasickú. Videli ste tieň, niečo nepríjemné, tlačilo vás na hrudi a piskalo vám v ušiach, alebo také niečo. Každý to zažil ináč, ale všetko má podobné symptómy. Samozrejme, že som musel byť špeciálny a normálne, keby som mohol dať detail, tak vidíte, ako mám husiu kožu, pretože si na to teraz spomínam. Neverím na blbosti, ale viete, ako som minule hovoril, že sa okolo mňa dejú divné veci. A ja som si nerobil srandu, my sme toto už riešili viackrát, aj som vám tie príbehy niektorým hovoril. Toto je príbeh so spánkovou paralýzou, ktorá hovorí mytológia, že spánková paralýza sa dostávate do sveta mŕtvych. Ste zobudení skôr myslou a vidíte ten duchovný svet. Mne sa stalo niečo také dosť nepríjemné. A dneska vám poviem, čo to bolo. Neviem, či to bolo to, čo opisuješ, ale raz som takéto mala, som ako keby zobudila na svetlo, čo mi svietilo do očí, ale nemohla som sa hýbať ani zakryť oči, len ten pocit nechutný, že nič som nemohla robiť. Takých 10 minút to trvalo. Sabrina, tak to si mala kvázi niečo ako spánkovú paralýzu, ale nebola asi taká akčná, lebo je niekoľko druhov spánkovej paralýzy. Mala si len proste takú, ktorá ti zobudila skorej mozog ako telo a to bolo všetko. To znamená, že si bola paralizovaná a to bolo všetko. Keď si videla svetlo, tak si bola na tom naozaj dobre, pretože ako som vám spomínal, väčšina ľudí, tá hudba robí naozaj veľa, ja viem. Väčšina ľudí je pri tej spánkovej paralýze práve najviac zdrbaná z tých vecí, ktoré vidia okolo. To sú tie halucinácie, ktoré vám vytvára mozog. No a väčšinou to bolo také, že ste videli nejakú osobu, piskalo vám v ušiach, mali ste tú ťažobu na hrudi. Ja som to mal upgradenuté, chat. Ja som tu mal upgradenuté. Bolo
koľko asi, neviem, mohlo byť proste ešte noc, pretože nesvietilo slnko ani nič. Samozrejme, že som sa zobudil, ale iba očami. Nemohol som sa pohnúť, nemohol som nič robiť. A toto je taká... Tak, potrebujeme nejakú takú tichšiu. Toto bolo dosť nechutné práve tým spôsobom, že oni majú, tam kde sme my spali, oni mali presne z postele, teraz si predstavte, neviem koľka ti z vás máte postel, že vidíte do chodby. Najhoršia vec na svete, chat. Najhoršia vec na svete. Vidíte proste z postele priamo do tej tmavej chodby. Ja som sa týmto spôsobom zobudil a samozrejme, že čo iné som videl. V chodbe som videl nejakú postavu. Nevedel som sa proste pohnúť. Začalo mi pískať v ušiach, pretože tá postava s takým tým nechutným jednoliatým pohybom k vám blížila. Proste viete, poznáte to, že ona nechodí, ona tak pláve vo vzduchu. Ona sa tak blížila a vedľa nej bolo taký čierny pes. Neviem už presne, čo to bolo, ale bolo to obrovské nechutné, bolo to jak Doberman, alebo také niečo. A jak som blížil aj s tým psom, tak zastavil a ten pes vyskočil na mňa, sadol mi na hruď a pozeral mi do očí. To je ten moment, keď ma tak začalo strašne ťažiť na hrudi. Brutálne proste mi tlačil na hruď, nevedel som dýchať, chcel som kričať, nemohol som kričať, nemohol som nič robiť, nemohol som sa pohnúť, nemohol som kričať, len som otváral ústa. Vedľa mňa spala Nika. Chrbtom, v pohode, spínkala, krásny pocit všetko. A ja vedľa, boj o život, prisahám Bohu, to bol jak boj o život. Osoba na mňa kúka, na mne sedí doga, kúka na mňa priamo, ja sa snažím kričať, nemôžem vydať ani hlások, strašne to bolí na hrudi, píska mi v ušiach. A jak som sa snažil kričať, tak ma Nika zobudila, našťastie, pretože mi hovorila, že cítila, že sa musí niečo diať zle, lebo že som ležal vyrovnaný a robil som, že takto zo spánku. Tak ma zobudila a zrazu, že ale nie, akože reálne proste jednoducho ma zobudila, že proste, že vôbec nechápala, čo sa deje a že to bolo dosť zle. A nejakým spôsobom teda som si povedal, že tebe to bolo dobre nechutné. Ale už som to poznal. Proste už som to poznal a to bolo, jak by som to povedal, bolo to dosť nechutnejšie týmto, že kurva okolo toho bol takýto nový príbeh. Väčšinou sa mi dialo to, čo všetkým, proste tlačilo ma na hrudi, videl som tmavú postavu, nedalo sa mi hýbať, bolo to nechutné, zobudil som sa teraz, to bolo upgradenuté na tých dlháčoch, presne o toto nechutné niečo, čo sa ku mne blížilo a skočil na mňa pes. OK, poviem si, dobre, upgradenutá spánková paralýza, zažil som ju 5-6 krát, ide sa ďalej. Teraz to len začína. Pár dní na to, nikomu som to nepovedal, samozrejme, neriešil som to, takéto veci neriešil, nepozriem sa o tom s nikým baviť, je to blbosť. Viem, jak to funguje, mal som logicky vysvetlené, o čo sa jednalo, spal som na chrbte logicky, samozrejme, všetko sedelo. Pár dní na to mi hovorí Nika. Len tak, mimo reči, proste, boli sme niekde na obede alebo niečo také, že mamina sa teraz proste jednoducho, že mala úplne otrasný sen a neviem, jak na to došlo na tú tému. Jej mama mala nejaký otrasný sen. Ja som z tej spálne našej videl na ich spálňu. Lebo tam je tá chodba a tam sú tie izby. A hovorila mi, proste sedíme, jem a hovorím mi, že mamina mi dneska vyprávala úplne nechutný príbeh, že sa jej včera snívalo, že sa nevedela pohnúť, snažila sa proste pohnúť a že kúkala na ňu z chodby nejaká osoba zimomriavky, guys, s nejakým čiernym psom. A že sa ten pes k nej priblížil, skočil na ňu a pozeral na ňu upriamene a nevedela sa pohnúť, kričala a nevedela sa zobudiť. A aj pískala aj v ušiach a zobudila sa a nič. Nikde nikto. Pozerám na to, povedala mi to iba tak pomimo, pozerám na to, že čo si práve povedala? Že ty čo si práve povedala, ty kakas? Ja, že asi týždeň dozadu, minulý víkend, keď sme boli u vás, pamätáš? Jak si ma tak zobudila? Ja som mi to nehovoril. Pamätáš, jak som tak dýchal, jak si ma zobudila? Že no? Tak to som sa ti snažil proste nejak povedať, nech ma zobudíš, že
sa deje a že proste na mne sedí taký nechutný čierny pes, no dojedla. Konec GG, to bolo akože... To akože vtedy sme si povedali, že OK, tak toto bolo dosť legit, že takáto spojená halus je trošku už iný zážitok ako nejaká spánková čistá paralýza, to ako není len tak. Povedz o tej veštici ešte. A tak to není veštica, ona tá ženská, ona nejakým spôsobom akože poznáte energické body ľudí, čiže ona je niečo jak maserka a tak, ale popri tom je akože senzitívna. To sú také tie veci, ktorým tiež moc neverím, ale tí ľudia vedia vycítiť, že ako máte chorobu, čo vám je, nejaké vaše veci zo života a potom to už ide do takých tých prepnutých vecí, že kto ste boli v minulom živote a tak ďalej. No a samozrejme, že jej rodina je taká spirituálna, moja rodina je taká celku prepnutá, že musíš za toto ísť, že ona ti povie, že čo a tak. No a tak sme tam akože zo srandy boli a ona akože normálne zdesená, ja som bol vtedy malý, to bolo ešte, ani nie že malý, ale proste jednoducho pomerne dávno. No a ona bola zdesená proste, že okolo teba je strašne zlá energia, ja neviem čo, a že prosím nie, že nechcem nič s tým mať spoločné, že yes, ok, dobre, fajn. Byl si za Jolandou, hej, tantra maserka. A tak to bola halus, to bola akože taká celku vtipná návšteva, no tak dlho sme tam nepobudli, proste, že ona nechce nič proste riešiť, že nech ideme preč, že no dobre, tak dovi. A takýchto vecí, čo sa okolo mňa diali, to nie je len tak. A ja neviem prečo, guys. Halus je tá, že ja neviem prečo mám od začiatku nick Devil. Takže akože to také celkom vtipné. Ja som bol proste na 1.6 ešte Devil, hej. Teraz som Devi, to som zmenil, keď veľmi veľa hráčov, čo som poznal, sa volali Devil, tak som niekedy v 2005 alebo 2006 zmenil nick z Devil na Devi 1 a Devi teda, jednotka bola ičko. Čiže, ale ja si nepamätám, neviem prečo som bol Devil nikdy. Všetci ma od začiatku, odkedy hrám CS-ko, ma všetci volajú Devil. A neviem prečo. Chat. Illuminati, confirmed. Náhoda? Nemyslím si. Ale nie, guys, neviem. Akože nerobím si srandu proste, neviem presne, vďaka čomu vznikol ten môj nick. Čo sa mi deje celý život je najvtipnejšie to, že paradoxne s tým paranormal activity, ako sme sa včera bavili, to má veľa spoločného v tom zmysle, že celý ten príbeh sa odvíja okolo toho jedného človeka a že je to spojené s ním ako s osobou, nie s miestami. A viac menej všetky tie indície toho, že čo sa dialo u mami doma, keď som tam býval, čo sa dialo u Niky, u jej rodičov, keď sme tam bývali, čo sa deje tu na Trenčianskej, kde bývam. Odkedy som vyrástol, ja to akože kvázi veľa ľudí mi to vysvetľovalo, takých tých spirituálnych, mi to vysvetľovalo tak, že preto to teraz už tak aktívne nezažívam, lebo som dospelý a silný, že mám proste nejakú silnú energiu a tak ďalej a jednoducho už si tie nejaké bytosti netrúfnú alebo niečo také, pretože by som ich proste dosť rýchlo vymietol alebo poslal do ryti. Že toto všetko, čo som zažíval, keď som bol malý alebo mladý, sa dialo kvôli tomu, že som bol vtedy ešte strašne slabý, že som mal proste slabú energiu okolo seba a oni si dovolovali, že vďaka tomu vedeli, že som ešte slabý a vedia, že niečo. Tak mi to bolo vysvetlené, hej, to akože si teraz nejakým spôsobom z vás nechcem uťahovať alebo niečo také, ja iba nejakým replikujem, čo mi bolo povedané. A ono naozaj teraz už dlho sa okolo nič také nejaké strašne neuveriteľne nedieje, iba sem tam. A paradoxne je to väčšinou že sa tu na sa väčšinou v Nike niečo dialo. Fú, teraz som si spomenul, teda včera, za to pravdepodobne môžete jeble príbehy, ktoré tu rozprávam, pretože sa určite namotávam aj ja. Teraz som si na to úplne spomenul. Dneska ráno som sa zobudil niekedy nad ránom, okolo 4 ráno, s panickou hrozou, že sa predo mňou niečo formuje. Proste fakt taký čierny tieň, spálni tu na kúsok, do piče. Fuj, nechuťáro, toto je nechuťáro, pretože som si na to teraz spomenul, je to dosť také čerstvé. A aj Nika si pamätá, sa ma pýtala, že čo sa deje, lebo som sa posadil na posteľ. A bolo to fakt nechutné, ale ja si myslím, že to boli, lebo mám zavesené na skrini košele a robili tieň nejaký debilný, lebo viete, není nič horšie, ako keď máte zavesený vešiak s košelosákom alebo niečím takým a je tu presne kvázi silueta osoby.
Takže, fuj, ale teraz som si na to spomenul. Bolo na to nechutné bolo to, že som videl takých viacero tieňov čiernych nad ránom, jak sa spojilo do niečoho a prešlo na plafón a na plafóne sa to tak rozšírilo po celom plafóne a sa to tak rozplynulo. Fuj, to bolo dobre nechutné. Bubena, ono to nevychádzalo zo mňa, ono to... Bude to znieť retardovne, vychádzalo to z mojej skrine. To čo bolo za zvuk? Niečo tu búchlo. Už si idú po mňa. Guys, ale chcete ešte jeden? Chcete vedieť ešte, čo sa stalo? Ďalšia vec, akože mám ich takých, ja neviem, asi minimálne 20 príbehov viem zo svojho života si spomenúť na šupu. Chcete ešte jeden? Tiež to bolo na dlháčoch. Buben, hovorím, že mne sa nestalo to, že to išlo zo mňa, mne sa stalo, že to išlo zo skrine. Nechaj na zajtra. SK ver mi, že ich mám ešte strašne veľa. Ešte ich mám strašne veľa. Nešahaj na ten tablet, je vypnutý, no. On sa po nejakých 10 minútach vypne sám. Nejde tam nastaviť, aby sa nevypol nikdy, to je dosť halus. Chalče, zaujímavé ma, koľko ľudí vyplo a odišlo zo streamu. No, pribudáte. Bolo vás tu 190, už vás tu je 255. VC pauza. Devi, teba by som doma nechcel mať za kamaráta, byť spolu niekde v noci, tak skončím pri tebe asi na psychiatrii. Ty vole, ak budú pokračovať tieto večerné hororovky s tebou, tak ma asi časom jebne budú večere, ak si odpadol to story. A skoro som sa zoseral z klopania, tak mala frajka vedľa stoličku a tiež urobila úplne jebliteň. To poteší. Poď už hrať radšej? Dáme si tiché sliter, určite. Nejaké dve, koľko je? Je 12 hodín. Ešte určite niekomu dojebeme večer, to som slúbil a to aj splním. A... Čo máš za pozadie? Ja mám čierne pozadie, ale teraz mi ide YouTube pesnička, to znamená, že vyzerá to dosť nechutne. Je mi hororová YouTube pesnička. Buggy to bolo strašne dávno a bolo to niekde pri... Bože, jak sa to volá? To, čo teraz búrali. Kurva, tam hra sa tam volejbal. Ne, Patronka. Pekal. Aký máš tablet? Nejaký Samsung Galaxy Tab. To mám iba kvôli tomu OBS remote. Kvôli tomu, aby som mohol ovládať OBS cez tablet. Nemám meriač tepu. Meriač tepu je v robote. Zabudol som ho tam. Devi, tam malá kamera, čo tam je? Jaká malá kamera? Radšej slitare, na ne stačilo? Ešte jeden? Dáme si nadobnúť ešte jeden, guys. Dáme si nadobnúť ešte jeden. A vrátime sa späť. Vrátime sa späť na dlhé diely. Tam sa stali najväčšie prepnutosti. U mami doma sa stali dosť nechutná, ale to len vďaka tomu, že som bol malý. Takže som to strašne ináč bral. Samozrejme dosť aktívnejšie, agresívnejšie som to bral, bo som bol malý a fakt som sa bál. Medzi 6. rokom a 8. rokom života, čiže 2 roky, sa mi non-stop sníval skoro každý večer ten istý hororový sen. Ten si povieme inokedy, ale bolo to fakt, že dosť nechutné. A bolo mi aj vysvetlené, čo to bolo. A to si povieme inokedy, lebo to je hardcore aj na mňa. A keďže som bol vtedy malý, tak mám... Dá sa povedať, že by som mal teoreticky mať z toho traumu alebo niečo také. Traumu nemám z toho, ale vždycky, keď si na to spomeniem, tak je to asi dosť také najnechutnejšie, čo som kedy zažil, lebo ste to zažili ako malý a máte to vrité v pamäti. No ale vrátime sa na dlhé diely, guys. Na dlháčoch som pozeral, že pá! A vy to vidíte, no takže asi na tej vedľajšej kamere. Nechutialo tiež pekné, ty kokos. To bolo strašne dávno, Buggy. To bola celku staršia pani. Double kill! Toto bolo závetku Majdu radu! Kokot. Kto to bol? Kto to, ty kokot, kurva? Dobre, musím stišiť subscribe. No tak keby som mal teraz tep, tak mám tak 160. Ty si
kokot, to akože... To není len tak. To si naskladal taký subsong, to mi dal Mike Fee. Spooky, Spooky, ešte máš aj dobrý nick, Spooky. Brácho, díky za... Prepáč. Pohode, díky za sub. Rýchlo si to idem stíšiť, lebo na vyjebe do vesmíru. Prečo je to tak nahlas, ty vole, to čo bolo? Celý deň to nehralo a teraz mi to skoro vyjebalo mozog z hlavy. Ty, jak som sa zlákol, ja som bol úplne pripravený hovoriť príbeh a som sa tak štartoval na taký ten story mod a skoro som si infarktoval. Guys, hoďte mu tam nejakého David Jacka, nech sa dobre ožere a nech ho zatra boli hlava. Tebe jebe, tak akože no. Guys, teraz keďže budeme mať pravdepodobne, evidentne chcete takéto hororovky každý večer a vždycky budú určite po polnoci, aby bola atmoška a dám tam... Budem prepínať k hororovkám, čo k hororovkám? Dám si na celý stream tie scary donations, to je najväčšia halus. To dáva úplne tomu iný rozmer. Za euro nalákať celý stream, to nie je len tak. Najprv Slither, potom príbeh. Kde by sme tam so sebou. To je podľa mňa ten dobrý deal.